v mojom tele žijem celý život, tak je doslova nutné, aby som sa o neho postaral. Starať sa o moje telo je mojou životnou povinnosťou. Ak sa o moje telo nepostaram ja, tak kto? Ja verím tomu, že telo je dizajnované tak, aby sa hýbalo. Keď sa nehýbe, tak stráca svoje schopnosti. V tomto videu by som chcel porozprávať môj názor, prečo je tak komplikované a ťažké začať sa hýbať. Verím tomu, že každý z nás je vedomý ohľadne dôležitosti pohybu. Ak sa kohokoľvek spýtam, každý vie, že áno, mal by som sa hýbať viacej. Počul som raz o jednom prieskume, kde sa ľudí pýtali, prečo necvičíte? A oni odpovedali veľmi krásne. Ja pohybe nemám v genetickom kóde. Ja mám aj tak hrubé kosti, takže je to úplne zbytočné. Cvičenie je predsa len na chudnutie a ja to nepotrebujem. Veď by ma všetci videli, aký som slabý. Mne to vlastne nejde. A už ako dieťa mi to nešlo. Ja som predsa lenivý. Vždycky sa mi vyčerpá motivácia. A spoločné pre tieto tvrdenia je to, že im verím. Všetky sa odohrávajú na základe viery z minulosti. Uveril som sebadeštruktívnemu presvedčeniu, ktoré ma dokáže blokovať a limitovať v činnosti. A preto, ak dokážem uvidieť svoju vieru, ktorej som doteraz videl, môžem si položiť otázku, či je skutočná pravda to, čomu verím. V okamihu, ak už vidím túto moju vieru, môžem sa rozhodnúť, či ju budem aj naďalej následovať, alebo to skúsim ináč. Ako napríklad skúsim natočiť takéto video. A ja na to poznám takú krásnu štvorkrokový proces, ktorý si môžeme teraz rovno prebehnúť. Ako nájsť sebadeštrukčné presvedčenie, ktoré ma brzdí? Na to 4 otázky. Aké je presvedčenie, ktoré ma brzdí pred tým, aby som robil to, čo chcem? Aby som si išiel zacvičiť. Povedzme, že nemám motiváciu. Aký je dôsledok tohto presvedčenia? No jednoducho ostanem na gauči, čo skoro budem natoľko neschopný, že nevyjdem ani po schodoch. Čo mne a mojim blízkym spôsobuje toto presvedčenie? Ja som spomalený, všetci moji blízky vedia, že aj keď niečo poviem, nevždy to dodržím, čiže už mi prestávajú veriť. Čo by sa stalo, ak by opak bol pravdou? Bolo by to presný opak. Čiže ja som plný motivácie, som nadšený, ja som ten, ktorý cvičí neustále. Ja som ten, ktorý dokáže zmeniť celý svet. Ako by som sa pri tomto cítil? Takže na záver by som si dovolil ponúknuť jednoduché PDF-ko, kde si môžeš zodpovedať všetky tieto otázky a nech sa ti dobre vyplňuje. A keby sa ti náhodou nechcelo vyplňovať, tak si radšej chod zacvičiť